konečne som našiel obličku pre svoju manželku. Trvalo večnosť vypatrať každého, ktorému mi darovala orgány po havárii. Mama odvracia nebezpečenstvo. Toto som postnul na môj druhý účet. Zverejňujem to tu. Najstrašidelnejšia vec, ktorá sa mi stala počas kempovania. Žijem v západnom Oregone. Moja mama žije vo východnom Oregone. Šiel som ju navštíviť cez leto a keďže má rada výlety, rozhodli sme sa vyraziť na pobrežie, ktoré je asi hodinu jazdy autom od jej mesta. Skončili sme v bezplatnom kempingu na vrchole kopca asi 25 minút jazdy od vrcholu, kde je kemping, až po dno, kde bola hlavná cesta a boli sme tam jediní kemperi. Po zvyšok dňa sme robili také tie normálne veci, ako relaxovali, pripravovali sme si jedlo a podobne. Nákladné auto plné mužov zrazu prišlo hore a začali sa rozprávať s mojou mamou. Nevedel som o čom a ani som to nepovažoval za podozrivé, takže som to neriešil. Po chvíli odišli. Uprostred noci sa zobúdzam na svoju mamu sediacu priamo v stane. Ľahko sa budím, takže som ju začal lapať po dýchu a to ma zobudilo. Hneď ako uvidela, že som hore, položila mi ruku na ústa, pretože som sa začal pýtať, čo sa deje. Bolo ticho. A zrazu, vedľa stanu, vpravo počujeme kroky. Malá chlopňa, ktorá zakrývala zips, sa dokonca hýbala. Našťastie moja mama má rýchle reakcie a veľmi nahlas povedala: Kenny, chyť zbraň! Kenny je môj otec a aj keď na tom nezáleží, nebol tam vtedy s nami. Ktokoľvek to už bol, odišiel. Vďaka Bohu za moju mamu. Auge deska vracia úder. Na strednej škole sme sa s kamarátmi jednu noc hrali s doskou Auge. Urobili sme to už predtým a nikdy sa nestalo nič pozoruhodné. Spravidlo sme to robili, aby sme sa navzájom vystrašili. Všetci sme si mysleli, že to bol len žart. V tú noc nebol doma nikto iný okrem nás siedmých a všetci sme boli spolu pri stole. Jedno z tamojších dievčat to chcelo vyskúšať. Nikdy predtým to neurobila. Tento čas bol iný. Doska nesprávne napísala niektoré slová rovnakým spôsobom. Dala odpovede, ktoré sa zdali pre naše mesto skutočne historicky presné. Veci, o ktorých sme ani nevedeli, ani nás nezaujímali. Stručne povedané, duch tvrdil, že išlo 10-ročného chlapca, ktorý zomrel na pozemku v 19. storočí a taktiež tam bol pochovaný v neoznačenom hrobe. Dom mojich priateľov bol mimochodom na farme na okraji mesta. Všetci sme boli trochu vystrašení, pretože predstavenstvo nikdy nebolo také podrobné a konzistentné. Stále sme však boli skeptickí a všetci sme predpokladali, že sa jeden z nás snaží vystrašiť vo zvyšok. Nakoniec sa môj priateľ spýtal, či duch môže urobiť niečo, aby dokázal, že je tam s nami. Planžeta sa pohla a ukázala na áno. Následne vyhláskovala slovo klopať. Potom sa planžeta prestala hýbať. Všetci sme sa ticho prizerali a potom na okne vedľa nás bolo počuť klopanie na sklo. Vonku svietili svetlá, ale nebol tam absolútne nikto. Nikdy viac sme sa Auge dosky nedotkli. Zabudnutá spomienka. Keď som vyrastol, moja spálňa bola jediná, ktorá smerovala k prednej časti domu. Keď som mal asi 8 alebo 9 rokov, zobudil som sa na svojho otca, ktorý pokojne, ale rozhodne hovoril, aby som vstal, išiel do kúpeľne a zavrel za sebou dvere. Bol som mrzutý, pretože som bol v polospánku, ale poslúchal som. Zrejme som bol unavený viac, ako som si myslel, pretože som zaspal na podlahe v kúpeľni.
Na druhý deň ráno som sa spýtal mami, čo sa stalo. Pozrela sa na mňa a pôsobila zabudnuto a zmetene. Ako blázen som sa pozrel na svojho otca a spýtal sa ho, prečo ma zobudil. On však poprel, že by to urobil. Začínal som byť frustrovaný, až do plaču, ale nakoniec som to nechal ísť. Presunieme sa v čase až na vysokú školu. Keď som bol jedenkrát doma, rozhodol som sa opýtať znova. Na tú noc som myslel celé roky a stále ma to trápilo. Tentokrát môj otec hovorí, ha, zaujímalo by ma, či si to vôbec pamätáš. Ukázalo sa, že veľa domov v našom bloku bolo pred tými rokmi vandalizovaných a vykradnutých. Niekto vtrhol do garáže a bol vo vnútri domu. Moja izba bola čiastočne nad garážou. Môj otec to počul, potichu ma dostal do bezpečia. Boli privolaní policajti, ale ten chlap utiekol. Nikdy ho však nechytili a moji rodičia ma nechceli vydesiť. Takže preto sa roky tvárili, ako by sa nič nestalo. Počula to cez stenu. Pred 4 rokmi som bývala vo veľkom statku, ktorý bol prerobený na 2 byty. Dom bol známy ako dom starých chlapcov. Slúžil na ubytovanie chlapcov s problémami v správaní. Bol však zatvorený pre obvinenia z obťažovania. V tom čase som vtedy žila so svojím priateľom a trojročnou dcérou. Moja spálňa mala veľký krb, ktorý bol zabednený a vymaľovaný. Jedného dňa som sa rozhodla presunúť nemu bližšie moju posteľ, keď som preusporiadávala veci. Používal som ho ako čelo postele. Tej noci, okolo 1 hodiny ráno, som začula slabý hlas hovoriaci Mama, mama, mama. Sadla som si do postele, ale nič som nevidela a tak som sa natiahla cez svojho priateľa a snažila sa vložiť svoju dceru do našej postele. Môj priateľ sa zobudil, zažal nočnú lampu a spýtal sa Čo to tu pekla robíš? Vysvetlila som, že Amelia sa snažila dostať do našej postele a som sa po nej načahovala. Nikto tam však nebol. Moja dcéra tvrdo spala vo svojej izbe. Potom prišla ďalšia noc. Okolo 1 hodiny ráno sa môj pes začal kňučať pri dverách, takže môj priateľ vstal a vzal ho von. Poznáte ten pocit v posteli, keď si niekto ľahne vedľa vás? Keď cítite tlak vedľa vás a teplo na chrbte? Cítila som to a tak som predpokladala, že sa môj priateľ vrátil do postele. Prevrátila som sa, môj priateľ nebol v posteli a cítila som, ako posteľ uvoľňuje tlak. A čokoľvek, čo ležalo vedľa mňa, sa za tú sekundu zdvihlo. Na druhý deň som svoju posteľ presunula na druhú stranu miestnosti a za 2 roky, čo som v tom dome zostala, som už nikdy nemala žiadny incident. Takže toto bolo 5 príbehov z Redditu. Ja dúfam, že sa vám páčili. Ak áno, môžete dať like, môžete nechať odber, alebo môžete napísať koment. Ja vám prajem príjemný zvyšok dňa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Držte sa.